Vitajte. Dnes vás do divadla pozýva Z divadlo zo Zelenča. Súbor, ktorý má nielen u nás, ale vo veľkej časti Európy, dokonca aj v ďalekom Japonsku, veľmi veľa nadšených priaznivcov. Inscenácia, ktorú dnes uvidíte, mala už viac ako 60 repríz a hrala sa tiež s veľkým ohlasom za hranicami našej vlasti. V roku 1984 stala sa ozdobou celoštátneho amatérskeho festivalu Jiráskou hronou. Dovoľte, aby som bez dlhých rečí odcitoval časť z môjho vtedajšieho komentáru k tomuto festivalovému účinkovaniu. V prvom rade treba konštatovať, že režisér Bednárik si podriadil fragmenty a osnovu Brechtovej rovnomennej hry a účinne do nej včlenil časti z Grimmelshausenovej kroniky 30-ročnej vojny, opisujúce niektoré biografické časti prehistórie scenického účinkovania Matky Guráš. Vyšiel z princípov brechtovského divadla, ktoré vníma človeka ako bytosť historickú, v dialektickom priesečníku privátneho a spoločenského, ako subjekt a objekt dejín. Rezignoval na niektoré dnes už petrifikované príkazy Brechtovho epického divadla, napríklad cudzovací efekt. A nebránil sa vnikaniu emocionálne exponovaných motívov do inscenácie. Rovnako sa nebránil emocionálnemu účinku svojej inscenácie. No na druhej strane rôznymi prostriedkami neustále upozorňoval svoje publikum na premenlivosť, nestálosť, nepravidelnosť aj falošnosť niektorých emocionálne podfarbených scén a situácií. Jozef Bednárik a predstaviteľka matky Štefánia Slobodová totiž chápu centrálnu postavu ako tragickú obeť vojnového ošiaľu, ale aj zároveň ako spolučiniteľku jej hrôz. Bol to pohľad na osud malého človeka vo vojnovej kataklizme, ktorý na jednej strane ňou trpí, na druhej strane jej svojou filozofiou prispôsobenia sa, ťaženia z nej, bohatnutia z nej, prilieva olej na jej oheň. V tomto ohľade výklad látky neobyčajne naliehavý, aktuálny aj v dnešných časoch. Odpovedá totiž na častokrát kladenú otázku, ako môže malý človek zasiahnuť či nezasiahnuť do veľkých dejinných udalostí. Dovoľte teda, aby som vás ešte raz pozval do divadla. Vypni to. Vypneš to! Styk! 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 No, vidieť, že tu už dlho nebola vojna. Styk! Nekrič, prosím ta. Dlho tu už nebola vojna. Dnes sa má potomných nabrať morálka. Tento mír, to je samé lajdáctvo. No ľudé, prosím vás, stávajte aj vy tam vzadu, no čo je s vami? Poďme hore. Nechaj tak. S tým a to už len vojna porobí porádek. Darmo sa vy tam smejete. Žijete si zatál v míri. A preto sa tu rozrostá bordel jak burina na role.
Pozri, akí sú tu všetci vyžratí. Každý z vás si len žere, čo mu dojde na chuť. Bílý chleba, máslo na hrubo natreté a na tém všetkém aj gavalec slaninky. A my chudáci vojáci, tot. Nikto sa o nič nestará. Len o to svoje brušisko. Nijaká evidencia. Nijaké hlásená. Nijaké menoslovy. Ale pritom všetci dobre víme, že len tam, kde je vojna. Sú poráne listiny aj zeznamy. Že len tam, kde je vojna. Začnú ľudé šporúvať. A že len tam, kde je vojna. Nie všetko. Aj ľudé, aj dobytek zrátané. Tak. No ale prečo? Lebo bez porádku sa vojna viesť nedá. No vidíte. Zasa tu všetci usmívate. Ale vojna už není daleko. Už sa blíži. Páni ho zobudzili. Ona sa naštvala a syčí. A ščúleky ho budeme očúvať. Aspoň hodzinku. Raz! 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 No čo je? Čo vás zašibáva, alebo čo? Meno! Anna Firlingová. Teda všetci ste Firlingovci. Prečo všetci? Ja som Firlingová. Ty to ne. A ja som si myslel, že sú to vaše dzeci. Sú to moje dzeci. Ale kto vám povedal, že sa musá rovnako volať? Napríklad tento Hopla! Hop! sa volá Ajlif Nojocký. Ajlif. Pozor! Naučúvajte teda, a prečo sa volá, že Nojocký? Lebo jeho tatko sa volá Nojocký a Ajlif sa na ňo dobre pamätá. Šaškuj. Pravda, Ajlif? Áno. Môj tatko bol Francúz. Francúz. Veľké fá. Veľká. S takou špicatou briadkou. Áno, ze špicať. Špicaté, mäkké i... To veľká. Ale ne, ty sprostý. Víte, to už bol zas druhý. Oni majú meno každý podľa svojho tatka. A každý inače. No a čo? Čo s tou takým volačom ešte nikedy nepočuli? Tento podľa tých šikmých očí bude asi Čínán. Ty máš šikmý pupek. To je Švajčar. Aha, Švajčar, Achtung. No je to Švajčar, ale volá sa Feješ. No teda, keď feješ, tak potom Maďar. A keď Maďar, tak potom Viďas. Ale dočkajte. Toto meno nemá ni spoločné s jehovým tatkom. Jeho tatko sa volal, no skrátka celkom ináč a velice slopal. No dočkajte, a prečo sa teda volá feješ? Ježišmaria, no tedy, keď sa narodil, som žila s jedným Maďarom a ten sa volal Feješ. Ľude, to zas vám bol len strašne dobrý človek. Víte čo? No ten vám nevypil ani len kapelenku. Mama! A tento debil je ponem. Ale však ste povedali, že feješ to nebol jeho tatko. Ale sa na neho podal. Pozor! Pomaly, Feješ, ale prečo mu teda hovorá Švajčar? Lebo je spolahlivý, jak taký švajčarský žrebček. Žrebček! Poklusom! Ale Švajčar, stoj! Švajčar! Švajčar! Švajčar, stoj! Švajčar! Švajčar! A toto je Katrín.
Bábtová. Nemka. Nemka. Nemka! Ona je nemá. A jej tatko je Žid. No, Dorici, Žid. Pekná rodzinka pri sávačku, čo? Tak, páni vojaci, ponad zeci vidíte, že s týmto mojím batom som ja prešla celý svet. A do vás živí. Vojna. Predávame vojakom šatstvo, piatiku, páleku a všelijaké somariny. Predstavte si, páni vojaci, my im aj komédiu zahráme. A prečo vám hovorá guráš? Prečo? Počúvaj. Ajlif, začni. Čujte, vojaci, čujte, ľudia. Smiechu plnú a smutno krásnu históriu našej matere Anči Firlingovej. O tom, ako sa nalodila, ako svoj vienok zelený stratila. Poď sem bližší. Nejdem, bo sa bojím, bo neverím očiam tvojim. Ako meno guráš dostala. Splodil a na svet ma privedol český grof. Dobrý den. S nemeckou sedláčkou. Guten Tag. Otecko alimenty riadne platil, takže Anička chodila do školy ako urodzená slečinka. Šila. Anička. Štrikovala. Dušička. Vyšívala. Krátka, ľudé. Chrálili ma pred svetom, jak svatý obrášek pred prachom a pavučináma. Keď mala Anička 13 rokov, zaútočil cisár na kráľa a začala vojna. Pestunka Mária Rozengeš Weiznerová, rodzená šťavnatá, celá dosratá, dobehla ke mne a hovorí: Panna Anička! Tam je ty sprostá. Panna Anička, rúca sa na nás cisárovi vojáci. Chcete si zachovať panenstvo? Chcem. Tak sa ostrihaj a preoblej za chlapa. Poslúchla som ho. Ve friškosti som sa pekne preoblekla za chlapa. Dala som si meno Janko a keď pestunku zabili, stala som sa pusflekom u francúzského poručíka. Budeš kradnúť a staráť sa o moje kone, Žanko? Fukso. Na to sa fé Slofania najlepšieho dite. Sivko. A potom som pila pivo. Gura. Jedla slaninku. A raz som sa aj z vojáci pobila. Z vojáci? Prečo? To isté sa ma pýtal aj ten môj Francúz. A tak som už nevydržala a povedala som mu: pobil som sa, moje pane, lebo ma chceli chytiť za moju guráž. A tam chlapské ruky nemajú čo hľadať. Obnažila som si svoje snahobíle nadrá. A povedala som mu: lebo ja som nevý Janko, ale Anka. Prestrojila som sa, aby som si pred vojakmi zachránila svoj vienok zelený. Dúfam, že keď ma pán Benko dovedli do vašich rúk, ostane môj vienok taký, ako keď som k vám prišla. A tak padol kýbel do studne. No skrátka, zalúbil sa do mňa. A odteda som mu robila aj pucfleka, aj manželku, čo je skoro jedno. Však vydaté ženy mi to môžu všetky potvrdziť. Pravda, panička. A už mi nehovoril ani Žanko, ani Anča, ale guráš! Odchod! Stop!
No čo? Ma sa to nelúbilo? Čo ste sa tak zamysleli? Prečo sa tvoji chlapci vyhýbajú vojenskej službe? No? Moje deti sa nehodza pre vojenské remeslo. A kšeftovať s bagančáma, vláčiť sa s batohom, hrát komédie, na to sa hodza. Však to je robota pre baby a ne pre tvoje svaly, Ajli. Ale, jaké svaly, prosím vás pekne. Však len sa na noho kuknite. Kuknite sa, on jak vrabček. Ten sa medzi vás nehodzi. Ajlif, na vojne dostaneš prilbicu. Prilbicu. Ajliter, pálenky mi pasuješ. Áno, poď sem mu na rify povedári pár červíkov. Ja vám dám odlet do vojny. My sme pokojní ľudia. My predávame šunku, onučky. A ja si svojich chlapcov nedám! No, podľa henteho noža je vidieť, aký ste pokojní. Stará, neonzi sa, skovajte žavikáč. Jaká by to bola vojna bez vojákov? Nemôž sa byť akurát z mojich. Tak podľa teba by mala vojna zežrať ohlodek a vyplúvať hrušku. Vojna by mala tvojich štencov vykrmiť, ale zaplatiť jej volačo za to ne, čo? Ej, guráš, vojny sa bojíš, svojho chlebodárcu? Tvoji chlapci sa vojny neboja, pravda, Eli? Ja sa teda vojny nebojím. A prečo by aj? Ja som na vojne od svojich 17 rokov. A nedožije sa ani 37. Jako to myslíš? Smrdzíš s cinterom. Jak to môžeš vedieť? Naša mama vie predpovedať budúcnosť. Povedz pánovi veliteľovi, čo ho čeká. Nech sa trocha zasmejem. Prilbu. Ajlif, Švajčár, Katrin. Pozrite sa. Takto by nás vojna rozdrapila, jak tento kus papíra, keby sme si ju pustili na telo. Klajbas, na tento lístek nakreslím čierny kríž. Ostatné sú čisté. A prečo čierny kríž? Lebo smrť je čierna. Tak, až človek to pekne zamýšľal, tak ako aj nás osumíša od samého narodzena. Vytáhni si jeden lístek a uvidíš, čo to čeká. Vohlovina, celkom obyčajný podfúk. Vytiahol si čierny kríž. Dostala si ma! Sám si sa dostal, keď si sa dal naverbovať na vojnu. Ale ja just spravím z tvojich panghartov vojakov! Mama, Ja idem. Mama, ja tež. No dobre, chlapci. Ale najprv si vytáhnite los, aby ste vedeli, čo vás na vojne čeká. Švajčár? No čo sa tak dlho kúkáš? To predsa není možné, aby bol na tvojem kríž. Pochodom! Ne! Švajčár, teba nemôže stratiť. Nebo to môže zle skončiť, keď nedáš nám na. Švajčár! Na vojne dostaneš prilbicu. Ajliter, pálenky vypasuješ. Švajčár! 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 No tak, Švajčár! No dobre teda, tak ja zostanem. Môj zlatý. Švajčár má plné gace. Ale máme tu ešte Ajlifa. A čo tahaj ty, Ajlif? Kríž! Pochodom! Chod! Och, ja matka nešťastná. Ajlif, umreš. Nerozumieš. Na pravú života o srdíčku pitá. Ajlif. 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 Ajlif! dobre no! Tak, páni vojaci, dozvedeli ste sa o svojich osudoch a šuleky vás pobaví matka Guráš a jej ceci. Katrin tam
tancuj, Ajli spívaj, Švajčar bubnuj! Ajli, spívaj, poslúchni mamičku. Odchod! Strely kuky vyzdajú, ostré bodáky dnú. Vojak z vojny utekaj, každá žena vraví. Každá žena vraví. Vojačkovi tomu však začnú želky i hrať. Keď začuje marš bubon, začne sa usmievať. Začne sa usmievať. Mašírovať! Hej, to ma baví! Na jug, západ, na sever, kartofluk sa váli. Mojou ženou bude kler, vojak žene vraví. Vojak žene vraví. Za rok nad naším dvorom vyjde mesiac plavý. Počkaj, prídem k tebe späť. Vojak žene vraví. Umreš, milý, zmizneš tam, jak ty z polnej trávy. Konec bude láskaniam. Tak to žena vraví. I live, I live, I live, I live. Kto chce z vojny žiť, ten jej musí zaplatiť. Šarža velí flintu ber. Vojak kričí sláva! Zabil ho tam cudzí kver. Zhorel jak tá tráva. Zhorel jak tá tráva. Vyprchali ako dym. Teplo. Uniklo s ním. Kdo sa zhreje z vojačkovej slávy? Ajlifa som ho teda nevidela. Do kompánie som namiesto neho prijala Ivetu. Servus! Speváčku a... A víte čo? Švajčara? No Švajčara tež nakonec verbovali, ale není prámo v boji, robí pokladníka. Iveta. Serus! Tá Ivetka chutná, furt sa mu vysmíva. Dobré ránko, pán pokladník. Aby ste sa vyspali, pán pokladník. Iveta, serus! Švajčar, Áno, mama. teplé gace máš? Ale mám, Iveta. Švajčar, No čo je zasa? vojenské penáze máš v porádku? Ale mám, mama. Ale nepopuluj. Nezabudni, že ťa spravili pokladníkom, pretože si statočný. A nejasné, pretože si odvážny ako tvoj brat Ajlif. A hlavne ťa spravili pokladníkom, pretože si debil a ty penáze neukradneš. No dobre, mama. Iveta! Dovolíte, aby som vás odprevadila, pán pokladník? Iveta! Iveta! Pán pokladník, Iveta. Ale ja nerada hen tých dvoch vidzím pokope. Hen tá Ivetka chutná, to není spoločnosť pre mojho Švajčára. To teda ne. Ale ináč sa nám tá vojna celkom dobre rozbehla, no čo povíte, ľudé? Pre dobrú obchodničku mi to mohol byť aj celkom slušný kšeft. Ale no tak dobre, no. Tak ja viem, že ščuleky si myslíte, že čo to hen tá ženská vypráva jak taký militarista. Ale ja si zas myslím takto. Človek, keď počúva veľkých papalášov, má dojem, že vyzbrojujú, že vojny vedú pre samé dobro ve spravodlivej veci. Jedni aj druhí majú plné papule slov o posvetnej povinnosti, o bázni Božej. Ale keď sa tak na nich lepšie kúknete, není sú až takí sprostí. Vojny vedú pre zisk, pre svoje plné brucho, pre svoj sebecký pažerák. Matka Guráš! Čo je? Žltí vyhrali. A modrý? Prehrali. A žltý? Hrnú sa na nás. Kde mám môj červený klobúk? Katrín, čo sa ide scifrovať, keď sa blížia žltí vojaci? Chceš, aby spravili z teba kurvu? Nestačí, že tu máme Ivetu? Ako vyzerám, Guráš? Nie som veľmi napudrovaná? Švajčar, čo to vlečeš? Vojenské peniaze. Čo si sa zbláznil? Však žltí vojaci nás za to môžu všetkých obesiť. No ale však modrí mi ich zverili, tak čo?
Katrin, ukáž sa. Tak, trochu špiny a máš pokoj. Žltí vojaci zbadajú čisté zivča a hneď je s nej kurva. Ukáž sa. No vidíš, vyzíraš celkom dobre, ako keby si sa čvachtala v blate. Švajčar, počúvaj. Kde si nechal ti penáze? Batou. Ty si sa nečisto zbláznil. Však žltí vojaci nás za to môžu všetkých obesiť. No dobre, tak ja teraz s nima utečiem preč a hotovo, no čo? Tu zostaneš už neskoro. Buráš! To je... Obracajte kabáty! Už idú! Pre Kristové rany. Všetci friško prevracajme kabáty. Iveta a my tú našu. Raz a dva. 17 som mala liek, nepriateľ vpadol k nám. Odložil si šablu, kver bratsky mi podal dlaň. Bratsky mi podal dlaň. Dobre je, sú našim. A pomši majovej vtáci štebotali. Odviedol ma do kríkov, tam sme sa zbratali. Tam sme sa zbratali. Ja, 120, 80... Chleb. Čo tu vy ste naváš? Ale už 3 dny sme porazení. A kto je porazený? Páni sú porazení, ale my? Víťazstvá a porážky tých horiatých dole sa nevždycky zhodujú. Existujú dokonca prípady, keď porážka pre tých dole znamená víťazstvo. No ako až čo? No, sme porazení? V globále sme. Ale nechali nás na pokoji. To znamená, vyhrali sme! Hurá. Ale ináč nám obyčajným ľuďom príde draho aj víťazstvo, aj porážka. Tu máš, jedz. Nesem. Nechucí mi. A to si už len prečo nechucí, milostivý? Mami? No. Mne vám nedajú pokoja títo vojenské penáze. A ako ja šťu vyplatím modrým vojákom žolt? Švajčar, počúvaj. Ale šťuleky ma dobre počúvaj. Modrí vojáci utekli. Rozumíš? A na úteku sa žol nevypláca, budú ticho s týma penázma. Ja som chcela, aby bol poradný. Ale v dneskajšom svete všetkého dobrého močkodzi. Počúvaj, ja si ešte idem privyrobiť volajaké penáze do mesta. Ale sa odtiaľto neskúste pohnúť. Rozumieš si? Penázom daj pokoj. Tam si dávaj radšej pozor na sestru. Áno. Aj listy sú už žlté. Nesem. Rozmýšľam. Ja už viem, čo spravím. Zeberiem penáze a dobehnem modrých vojakov. Pán veliteľ sa začuduje, keď ma zbadá a povie: Švajčár, ty si chlapík. Zveril som si vojenské penáze a ty si mi ich dokonca donesol zpátky. Si chlapík. Idem za nimi a hotovo. Čo je? Švajčár! Čo je? Novina! Žltí sú na hlavu porazení. A modrý? Vyhrali! Obracajte kabáty, už idú. Dobré ráno. Dobré. Pán veliteľ. Tu si, Švajčár. Nestihol si utéct, čo? Prichytili sme taj z penázy v ruke. Ale pán veliteľ. Zastreli!
Modrí vojaci obvinili Švajčiara, že ukradol pokladnicu a chcú ho zastreliť, ale za... 200! 200 zlatých by ho pustili. 200 zlánov. Za 200. 200 zlatých. Kuráž, prosím ťa. 200 zlatých! Moja milá, ja som ich 30 rokov zhrnala. A doma pomaly 20. Muža nikde? Kuráž. Ne, to ja toľko nedám. Ponúkni mu 120. Katrína, neboj sa, ty si pekný, bubnuj si, dievčatko moje. Bubnuj si, neboj sa, daj si bubnuj si, bubnuj. Kuráž! Čo je? Povedali, že je to málo. Tá šarža povedala, že za chvíľu začnú bubnovať na popravu, lebo rozsudok je už vynesený. Tu má 150, utekaj. Katrína, neboj sa, len si bubnuj. Nás sa nič nemôže stať. Neboj sa, nič sa neboj, Katrín, nič to. Kuráž! Čo je? Ponúkla som 150. A on nechce. Tu máš 200, utekaj. Pál! Tento obchod sa vám podaril, Guráš. Tu máte svojich 200 zlatých. Môj syn. A môj syn! Dostal svojich 20 guliek. Už ho nesú. Nesmíme sa prezrádzať, že ho poznáme, lebo nás všetkých zabijú. Máme tu jedného kmína bez mena. U teba som ho tuším videl. Poznáš ho? Nie. Nikedy si ho nevidzela? Nie. Není to tvoj syn? Mamo! Nie! Hoď z toho na svetisko! Nemá nikého, kto by ho poznal. Tak aspoň spívaj. Guráš! Iveta. No tak začni, Iveta! Čujte, vojaci. Čujte, ľudia! Súdnejšej povahy prosím, aby sa nepozerali a nepočúvali. Lebo teraz vám predvedieme, ako naša šéfka matka Guráš svoju bohatú konkurentku. Pred 20 rokmi, pred veľkým pánom, na hanbu priviedla. Ľudé moji, hľadala som ja šťastí šeli ako šelidze a u šelikého. Vojaci, kto si chce zahrať grofa? Ale tak dobre, ja si ho teda zahrám. Prosím, keď som bola mladá, zalúbil sa do mňa slávny grof Alfons von Rintinton. Jak ma zbadal, hned bol kýbel ve studne. Iveta! Načisto zabudol na svoju prvú milenku. Štefániu von Reichenbach. Ktorá za to na matku Guráš prevelice žiarlila. Ohovárala ma. Nadávala jej. A všemožným spôsobom sa nade mnou povyšovala. Ty sviňa. Teda toto som už nevydržala. Na jednej urodzenej hostine som jej do vína nasypala prášek, čo s prepáčením vetri spôsobuje.
začala hrať muzika a kuknite, čo sa stalo. Friško si chcela sednúť a zas. A keď tu tekala, trúbila lepšie, jak všetci cisársky vojaci dokopy. Bravo! Alfons zostal mne. Ale na druhý den ho zabili. A zostala som sama. Odchod! Ščúleky mi ešte aj 2 synov odvlekli do vojny. Idem sa stažovať! Vy len pekne držte hubu. Osoba. Vydržte hubu vy škrátek jeden hnusný úradnícky. Čakajte, moja milá, čakajte. Čakajte, moja milá, čakajte. Vylez, generál, kde je moja odmena, čo? Ale nejeduj sa, musíme na neho čekať. Ten sviniar mi slúbil odmenu a nedal mi ju. Minútočka vás nezabije. Minútočka, však nehlen dojde, keď prinde rozsekám ho ako psa. Neznášam nespravodlivosť. No výborné, kamarát, aj ja. Ale dokedy? Čo dokedy? No, dokedy vydržíš, neznáša nespravodlivosť. Hodinu, 2. Víš čo? Keď si to tak všetko zesumarizujem, v base je zima. To teda je. Zlé spány, potkaní, no vidíš. Toto si my musíme všetci pekne uvedomiť a hned budeme znášať nespravodlivosť. No Kristuša, neky, ale ja mám právo jedúvať sa a žádať si odmenu. Áno, áno, môj zlatý, lenže ty máš malý jed. Keby si mal taký poranný jed. Taký jedisko. Taký. Ja by som tam ešte aj sama podpichla. Daj mu. Dám. Rozsekaj toho psa. Rozsekám, keď dojde, rozsekám ho jak pán dravu. Sadnú. Áno, prosím. No vidíš, a už aj sedzíme. Páni veru vedzajú ako na nás. Povedzá sednúť a my už aj sedzíme. A po sedáčky sa veru búriť nedá. Do keľu! Víš čo? A možno je to aj takto lepšie. A prečo? Pipnem volačo proci. Dceru nevydám, alebo volačo iše mi správa. Čo nevíš, jak to u nás chodí, kamarát môj. Sťažujte sa. Sťažujte sa. Sťažujte sa. Rozmysleli sme si to. Nebudeme sa stažovať. A tak, je to správne. Ceci moje, zle je. Žltí vojaci vyhrali, modrí prehrali, všetci Friško prevracajme kabáty. Iveta, a my tu našu, raz a dva. 17 som mala liet, nepriateľ vpadol do okna, odložil si šablu, bratsky mi podal dlaň. A šúva sexu. A po amši majovej vtáci štebotali, ak viedol ma do kríkov, tak sme sa zbratali. Ľudé, zľutujte sa, vojaci podpalili našu dedinu, potrebujeme plátno, potrebujeme obvazy, zľutujte.
ma dosť ľutuje? Nemám. Všetky úpazy som predala v meste. A hodvábne košele kvôli tvojich ranení teda neroztrhám. Pusti to, nikto si ni za to nedá. Ty pusti tú košelu, lebo ti strelím. Potvora jedna. Nič nikému nedám. Neste sami. Ja musím mysleť aj na seba. Guráš! Pusti to! Pusti ty košele! Pusti to! Moje košele! Jeden kus a pol zlatky. Som na mizine. Mama! Ľudia, pomôžte, v dome mi zostalo cecko a dom horí. Bože, Katrín! Zase sa to vyškrabá. Katrín! Dievčatko moje. Podole! Katrín! Strecha na teba padne. Spadneš! Podolu! Počúvni ma. Katrín! Dievčatko moje. Katrín! Strecha na teba padne. Zhoríš tam. Katrín, podole. Dievčatko moje. Počúvaš ma. Katrín! Pomoc. Katrín! Ľudem pomoc. Katrín! Pomoc! Už zas volačo našla, aby sa s tým mohla vláčiť. No, len sa chutni, no. Jediná ona je šťastná uprostred všetkej tej bídy a toho bordelu. Už by sa tá vojna mohla aj skončiť. Takých by bolo, čo hovorá. Raz bude po vojne. Ale ja vám hovorím, vojna sa nikedy neskončí. Môže dojsť k prestávke. Vojna sa zadýchčí. Ale ni sa nebojte. Cisári, králi a ostatní papaláši. Dievčatko moje, tie vždycky dojdu na pomoc. Vojna má pred sebou dlhý život. A preto nakúpime plný batok pre vojakov. Katrín! Najedovala sa, lebo som jej slúbila, že dostane muža aj deci, keď bude mír. Muža aj deci. Katrín, no tak. Nech si vojna trochu trvá. My si aspoň o to viac zarobíme na vojakov a o to krajší budeme mať potom mír. Odchod! Katrín, počúvaj. Šuleky pôjdeš do mesta a donesieš objednaný tovar od kupca. Zeber batoh. Dočkaj. Zakry si tvár. Ty, a nedaj si nič od vojakov zád. Guráš. Vy teda aj máte guráš. Ale ukáž. Chudoba potrebuje guráš, môj zlatý. Už len na to, aby chudobný človek mohol ráno stať, potrebuje guráš. Alebo aby privádzal deti do tohoto sveta. Potrebuje guráš. Guráš! Alebo aby oral uprostred vojny. Potrebuje guráš. Páni nás nahánajú do vojny žltý proti modrým. No ale potom, keď raz bude po vojne, potom, keď sa budú sa stretnúť žltý aj modrý, potom, keď si budú sa pozrieť jeden druhému do očí, no veru budú potrebovať sakramentskú guráš. A to, že strpíme nad sebou cisárov, kráľov, pápežov, to dokazuje, že máme ohromnú guráž, lebo oni nás stoja život. Mama! Preboha, Katrín! Čo je? Prepadli tam vojaci na spadečné cesty, čo? Ježišmaria, Kaša, neboj sa, rana není hlboká. Neboj, za týden nebude z toho nič. Jaj, pozri, Iveta si dala širák. No, kukni, aká si pekná. Vidíš? No, Katrín. Jazva jej zostane. Tá už nemusí vyčkávať mír. Už sa nikedy nevydá. Chudera.
veci donesla všetky. No, oslavujú víťazstvo. Historický okamih. Pre mňa je historický okamih, že moje dcere zatali do čela. Je na poli hotová. Takáto špatná si už muža nikedy nenájde. A pritom je zbláznená do deci. A to tí vojáci hnusní. Bola, čo jej spravili, keď bola malá, teda nevypráva. Švajčara mi zabili. Švajčara si zabila? A Dejajlif. To ví len Boh. Do čerta aj z vojnu. Slabších požíra. Ale v míri je to takisto. A vojna aspoň svojich ľudí uživí. Už mír vôbec neteší. Hanbi sa vydziť ven. Myslí si, že každý len na lúk kúká. Katrín. Ženy, očúvajte, na čo vás zašibáva. Radujme sa! Veselme sa! Jaké veselme sa! Nešťastie ma postihlo! Skrachovala som. Ale prosím vás, všetci sa radujú a vy plačete. A prečo? Pre týchto pár harabúrky nemáte v batohu? Môj tovar! To sú není žiadne harabúrky, kamarát. Ale moje živobycie, víš. No Šul, buď múdry. Šul mi porad, čo mám robiť. Musíme sa tovaru zbaviť a popredať ho. Berme batoh a nestrácajme ani minútku. Dobrá rada. Ja idem! Mier, zase budeme raňajkovať doma. Nebudeme mať na obed čierny chleba, ale pečenú kačicu. A červenú kapustu. Šulance. Guláš. Slíže. Lokše. Fazulovú omáčku. To bude krásne. No poďme, dvíhaj sa, poďme! Katrín. Čujte, vojaci. Čujte, ľudia. A teraz vás pobaví matka Guláš. A jej deti. Ty si... Ajlif. Kde je mama? V meste. Dovolili mi, aby som ju naposledy navštívil. Kam ho vediete? No tam, kde mu bude najlepší. Čo vykonal? Pozbíjal modrého úradníka. Včera by boli za to dali metál! Ale včera to bol náš neprátel. Dneska je to už náš brat. Poďme, chlapče, nech to máš už čím skôr za sebou. Guláš! Guláš!
skončil. Chvála Bohu, že som nestačila predať všetci tovar v meste. A čo vám je? Nič. Nič? No tak keď nič, tak nič, no. Bol to krátký mír, ale hráme dál. Za chvíľu tu budú vojaci a všetci musíme byť veselí. Veselí. Víš čo? Možná sa dneska konečne dotáhne aj Eilif. Toho chlapca ja mám ze všetkých najradšej. Toho mi vojna zá nemôže. Guráš! Čo je? Guráš! Ale Iveta! Zostaň s nami! Zvýšiť si plát! A už zas nás jeho jedného men. Kuchár, začni. Čujte, vojáci! Čujte, ľudé! Necudná šavnatá príhoda o matke Guráš, o jej, táše milencovi a o jedném Kmínovi. Raz som sa aj rozhodla, že budem žiť poctivým životom. Usadzila som sa v meste Bambergu, kúpila som si tam dom, záhradku plnú ovoca a kvecí, no a všelijakých bylinek. Veľa býval sused. Velice pobožný človek to bol, ktorý mal za ženu ne ženu, ale vysušenú trísku, ktorá smrdzela svatostu na 100 krokov. Slovo dalo slovo, ulútostilo sa mi ho a každú noc chodil ke mne pomáhať mi obrábať moju záhradu. Raz sme si dali rande pod košatú hrušku. Ale čo pes nescel, akurát bol na nej vylezený jeden nočný kmín. Ktorého si zahrám ja. Pustili sme sa statečné do roboty. A ešte raz. Zrazu ten kmín vypustil všetky nakradnuté hrušky na nás. Iha! Čo je to? To pán Benko na vás zesílá k zemetrasení nebeské, aby vás odvédol od smilstva a hříchov. Vy špine! Víš, netušáco, som sa vybrala na druhý deň na rynek. Dobrý deň, ľudé! Dobrý deň! Dobrý deň. A jaký si ste všetci len veselí? No. A to vás tak rozesmál. Ja som Kmín. Ja volá čo vín. Áno, a čo víš? Že sa u vás včera je večer hrušky zemetrásli. Pobožnému susedovi sa nič nestalo. Mňa vyšľahali za cudzolostvo a zostala som sama. Do člna! Guráš, No, rozhodol som sa, že sa vrátim do Holandska. Chcem si z našpúroných penazí otvoriť čenk. A chcem si tam zebrať za ženu. čo? Kuchár, je to pravda? Bože môj, Katrín, počuješ? Kuchár si chce otvoriť nový šenk a mňa si chce zebrať za ženu. Bože môj, konečne budeme mať svoj dom, svoju postel a furt istú stravu. Kuchár, čo povíš? Katrín by sa tam mohla aj vydať, no ne? Guráš, No, rád by som si s tebou o tom pohovoril o samote. no dobre, môžeš. Holandsko, vysedať! Nehnevaj sa, ale ja som nič nepovedal, že chcem ze sebu zebrať aj Katrín. Kuchár, a to ju mám opustiť. Do toho šenku, na ktorý myslím, chodza sami veľkí páni. Nezdravé cíčisko z jazvu na čele sa im môže len zrusiť. Nechaj batoh. A poď se mnou. Ne, môj milý. Ona nemôže chodiť s batohom sama.
Bojí sa vojny. Neznášajú. Niekedy po bitke preplače celé noci. Ty, kuchár, predstav si, včerajšky som našla u mňa v posteli malého ježa, ktorého prešli na ceste. Kuchár. Guláš. Tak potom Cerus. Všetky cnosti sú na svete nebezpečné. Dneska je veru lepší, keď múdrosti a cnosti človek nepozná. A namiesto nich má pohodlný život. A na frštu teplú polemku, ktorej nemáme. A chceli by sme trochu od vás, vojaci! Tak poďte do zákopu. Katrin! Katrin, stoj. Jaj tak. Ty si sa pobalila. Aha. Načúvala si, čo? Kuchár, ty si môžete svoj šest strčiť do zadku. Ja a Katrin nepatríme do šenku. My patríme do vojny. A my z tejto hnusoby ešte všeličo vytlčeme! A ty si nemyslíš, že som mu dala opúšťať kvôli tebe, ale kvôli Batohustovarom, lebo som si už na túto moju nošu zvykla. Víš? Pomôž mi. Pomôž, dievčatko moje. Pomôž mi. Pomôž. Pozri sa. Aj tráva sa už pomaly raší. Ľudia čo chvíľa už aj začnú sadziť. Ticho! Povedal som, že tu bude ticho! Tak tu bude ticho! Vy tu bývate? Toto sú môj sveker, prosím. Aj tu sú ešte dva pomehli sa ty darebák jeden! A toto je môj muž. A táto? Ona nie je, že ona nemá. Jej manka išla do mesta kúpiť tovar. Oni sú obidve také potulné handlárky. Mama! Ticho! Povedal som, že tu bude ticho! Tak tu bude ticho! Potrebujeme sa dostať do mesta. Kadze sa tam dostaneme? Tento nám to poví. Ale ja nepoznám nejakú cestu do mesta. Tak ty nepoznáš nejakú cestu do mesta? Nepoznám. Nepovíš? Nepovím ani keď ma zabijete. Zabite mu všetky svine a kravy! Pán kapitán, zľutujte sa. Začneme zvolať. Ne! Tak čo? Povíš? Povím. To som vedel. Témuto národu je hovadina nade všetko. Poďme! Toto, čo to má znamenať? Chcú sa dostať pocichu do mesta. A v meste sa svíci? Nie. Všetci spá. Však keď tam vtrhnú, pobijú všetko živé. Keby sme im mohli dať aspoň voľaké znamenie. No práda, pobijú aj nás. Nemôžeme nič robiť! Pomodlíme sa aspoň za ľudí v meste. Oče náš, ktorý si na nebesách, očuj našu modlitbu. Nenechaj zahynúť mesto a nenechaj zahynúť ani tých, čo v nej spá a nič netušá.
Zobudz ich. Daj, nech stanú a vidz, čo sa to na nich hrne. Stoj, prosím ťa, aj pri našem švagrovi. Býva v meste, aj se 4 dětma. Nevěď sa o ničem. Sú nevinné. Najmladšej má 2 a najstaršej 6 rokov. A odpust si nám naše viny, jako aj my odpúšťame svojim vinníkom. Zdravá vás, Mária milostivá. Tato, pozrite, čo tá robí? Stracila si rozum? Hoď to nej kameň, tato! Drž hubu! Ticho! Prestan fúchať! Ty počuj, prestan trieskať! My za to nemôžeme, pán oficír. Vyškrabala sa hore a začala bubnúvať. Ale jako ju umlčať? Prestan fúchať, lebo v meste zabijem prvú tvoju manku! Pán oficír, to ona nebubnuje kvôli svojej manke. Ale jako ju umlčať? Rozsekajte im týmto, Mato. Nemajú nič okremného, možná potom prestane. Sekajme. Bubnuj, dívčatko moje! Ty, počuj! Prestan trieskať, lebo strelím! Pál! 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 Dívčatko moje. Halulile. Cudzedzeci plaču. Moje už ne. Cudzedzeci v handrach. Od bábety. Však z anielského rúcha. Váš prešitý. Nemali ste jej hovoriť, že v meste sú deti vašeho švagra. To by ste radšej nemali ísť do mesta za kšeftom. Možno by sa to vôbec nebolo stalo. Ticho. Pani, ona je mŕtva. Áno. Ja vím. Pozrite sa. Kuráž plače. Vojna ju zlomila. Už nemá nikého. Nikého. Nikého? Ja mám! Toto moju nošu! Však to už ani není žena. Však to už není človek. To se mne vojna spravila. No a čo? Na len tak ľahko táto svina vojna nezlomí. Vojáci, poďte! Idem s vama! Odchod! Dobrú noc.